Ahojte, pozdravujem vás a vítam vás pri ďalšom videu. Minule sme to teda dali nejako aspoň zatiaľ provizorne dohromady, takže Titanic sme si konečne trošku pospájali s tým, čo už máme doteraz postavené. Toto nám zatiaľ z toho vzniklo dnešných dieloch, teda by sme mali zase pokračovať trošku tou spodnou časťou a trupom. Takže ešte raz vás vítam, ďakujem vám všetkým za komentáre, za zhliadnutia. No a tí, ktorí sú tu napríklad prvý raz alebo ešte nezaregistrovali, spustil som na svojom kanále ďalšiu sériu, konkrétne Knight Rider, takže určite vás veľmi rád uvítam aj pri tejto sérii. No a my teda sa poďme vrhnúť a pokračovať v našom Titanicu. No a máme ich teda tu čísla pre dnešné video. Takže 84, 85, 86 a 87, takže sa blížime k tej 90-ke pomaličky. No a poďme sa teda rovno vrhnúť na ne. Takže prvé číslo dnešného videa aj v rámci teda spolu s dielmi, číslo 84, takže v skratke poďme prelistovať časopis. V budúcom čísle máme teda tú spodnú časť trupu, kde vlastne máme ten výrez už pre ten otvor, kde budeme vidieť párne stroje, ktoré sa posúvame smerom dozadu. No a opäť teda nejaké dobové zaujímavosti. No a čísla, alebo teda diely v tomto čísle, to znamená prepážky kajút, nejaké osvetlenie. Toto sú vlastne asi úchyty, predpokladám zadné. A nejaká okienka, nejaká kabeláž. Takže vlastne jedná sa o tie súkromné kajuty, ktoré by tam mali byť, alebo teda tie priestory súkromných kajút. A osvetlenie. Takže poďme na to. No a máme ich teda tu, diely z čísla 84. Klasika, teda máme tu aj svetelný panel, takže si ho v rámci tohoto odskúšame. Našim skúšobným poligónom z čísla 3. A teda vidíme, v vašej strane nemáme nič. Vidíme, že všetky ledky svietia, takže je to v poriadku. Môžeme ho následne namontovať. No a my sa teda môžeme vrhnúť na montáž tých prepážok. No takže teda zoberieme si, alebo teda kto má zložené, tak rozoberieme si opäť tie naše časti vlastne tých vrchných kajút, tých vrchných podlaží. No a pôjdeme si namontovať tieto kajuty. V podstate sú to promenádne kajuty pre pasažierov prvej triedy, súkromné, takže tie sme mali vlastne v podstate, ako je možnosť vidieť vo filme Titanic v scéne, keď sa tam Cal rozčuluje nad Rose. No a my si ich teda poďme namontovať. Najskôr teda klasicky úchyty a potom následne na trup, alebo teda na naše paluby. Ja si teda opäť zoberiem elektrický šrobovák a poďme šrobovať.
No a keď máme obidva diely vlastne pripravené s tými uchytkami na namontovanie, takže si ich osadíme na správne miesto, dopasujeme trošku jak treba. No a pokračujeme teda v šroubovaní a uchytení na tie svoje miesta. No, máme teda namontované obidve tie vlastne priečky tých kajút. Keby sa vám náhodou stalo, že vám tieto steny nejak odškerujú sa do výšky trošku, tak stačí väčšinou povoliť jeden z týchto šroubíkov a malo by to potom klesnúť. Je to možno trošičku zohnuté alebo trošičku to šponuje, takže len to treba jemnučko polotáčkou povoliť a malo by si to sadnúť, malo by to byť fajn. No a my teda pokračujeme, otočíme a malo by nám to pokračovať tento náš svetelný panel sem do tohoto priestoru, takže odskúšať sme si ho odskúšali, takže ho už tentokrát len nasadíme na miesto. Tak ako vždycky. Cvak jedno, cvak druhé a máme ho na svojom mieste. No a my môžeme pokračovať ďalším číslom. No a s číslom 85 teda zase opäť zanechávame kajuty a pokračujeme k trupe, takže v tomto čísle diel vlastne so spodným otvorom a tu máme diel teda s vrchným otvorom pre viditeľnosť našich párnych strojov v budúcom čísle. Takže opäť nejaké zaujímavosti a čítanie. A teda diely tohoto čísla a teda vlastne predĺženie toho našeho trupu smerom dozadu. Takže poďme na to. No a teda máme ich tu, diely z čísla 85, po krátkej teda pauzičke sa zase vracáme k trupu. No a máme tu teda ten spomínaný diel s otvorom pre vlastne ukážku funkčnosti alebo chodu tých parných strojov. Takže poďme sa vrhnúť na to. No a začneme teda tými najdrobnejšími šrobíkmi, ktoré sme v tomto čísle dostali. To znamená tie, ktoré majú označenie ako BM. A to už vlastne jeden šrobík pôjde sem, jeden šrobík pôjde sem. A vlastne v tom finálnom prevedení by to asi malo slúžiť ako kovová vlastne podložka pre magnet, keďže to odnímanie toho trupu by malo byť magnetické. Takže buď samotné šrobíky vlastne budú ako kovový protipol, alebo tam ešte bude niečo dosadené. Takže my si poďme tam našrobovať tieto malé šrobíky. V podstate len pár otáčok na zašrobovanie. Máme ich teda zašrobované. Jeden šrobík nám klasicky zostal. No a poďme pokračovať vlastne. Poďme si to uchytiť na náš trup. No, takže si teda vezmeme už tu našu podstatne veľkú časť trupu a priložíme k nej teda ďalší. Na to opäť máme tie šrobíky s
tými podložkami na imbus. Takže klasika vlastne nasuneme a prišrobujeme. Stále sa nám tam zmestí ten daný kľúčik, teda imbusový. Dotiahneme. No a máme teda náš trup predĺžený o ďalší pomerne teda veľký kus, kde sa nám teda zase viditeľne ten zadok začína pomaličky zatáčať, takže sa pomaly približujeme zase k tej zadnej časti. No a my teda poďme hneď pokračovať ďalej. No a ideme teda pokračovať. Číslo 86. Opäť teda podľa krabičky vidno dlhý diel. No a my sa poďme pozrieť. Číslo 87. A my teda pokračujeme. Budeme pokračovať teda v tej spodnej časti trupu. Pravdepodobne teda za tým otvorom. Respektíve toto bude asi z opačnej strany. Naproti tomu pravá časť, áno. Takže opäť teda nejaké dobové zaujímavosti a informácie. No a teda diely z tohoto čísla 86, takže tá vrchná časť toho otvoru. A teda dokončujeme vlastne ako keby trup z tejto strany. Takže poďme na to. No a mám ich teda tu, diely z čísla 86 a teda vrchnú časť trupu, ktorá bude pokračovať sem a teda malé šrobiky do tých otvorov, tak ako v spodnej časti a imbusové šrobiky s podložkou na uchytení k trupu. Takže poďme montovať. No a tak ako pri predchádzajúcom čísle, alebo teda diely, tak takisto dnesko začneme tými drobnými šrobíkmi, ktoré vlastne nám idú teda sem a sem. Takže máme jeden šrobík, druhý šrobík, no a poďme teda rovno pokračovať smerom na trup. Takže trup si prevrátime. No a opäť zacvakneme, založíme tak, aby nám to pasovalo, aby sa nám to prekrývalo. Vlastne treba to založiť najskôr smerom pod tú červenú časť a potom následne na tie úchyty. No a tu opäť teda s našimi imbusovými šrobikmi pokračujeme v upevňovaní.
Tak, poriadne dotiahnuť. No a máme to. Máme náš otvor. Tu sa nám to vlastne ešte bude chvíľku hýbať, kým nedostaneme asi ďalší diel. No a my teda poďme pokračovať tou náprotivnou stranou. A sme pri poslednom čísle dnešného videa, číslo 87. Takže opäť teda zase dlhá časť, dlhá krabica. No a pozrieme sa teda, čo nás čaká na budúce v ďalších číslach, takže minimálne v čísle 88 to pokračovanie predĺžovania toho trupu. Takže minimálne ešte na budúce budeme pokračovať s trupom. No a opäť teda nejaké zaujímavosti. A diely teda z toho posledného dnešného čísla, takže vlastne áno, spodok trupu na tej náprotivnej strane tomu otvoru. No a na konci vlastne takto zase o riadny kus predĺžený trup, takže poďme na to. No a teda máme ich tu, posledné diely dnešného videa, aj teda čísla 87 a teda opäť tá náprotivná strana, ktorú budeme dávať sem, plus šrobíky, takže myslím si, že tam není asi na čo čakať a môžeme sa rovno vrhnúť na to. Klasika, len vlastne nacvaknúť, alebo teda správne nasadiť, čo by nemal byť problém. No a opäť teda šrobíkmi s podĺžkami upevniť na svoje miesto. Jeden. A druhý. Takže šrobíky sú na svojich miestach. Trup sa nám teda zase o niečo predĺžil. Ešte musím dotiahnuť. No a dnešného videa, teda opäť zase jedno z tých kratších. No my ideme do finále. No a sme teda opäť na konci, opäť jedno z tých kratších videí, kde nám to celkom rýchlo popribúdalo, takže teda vlastne nám pribudlo hlavne ten otvor, kde teda uvidíme prácu tých našich parných strojov, plus teda sme dorobili tie promenádne paluby tých súkromných kajút prvej triedy, dorobili vlastne protikus v tom trupe, takže opäť sme sa posunuli smerom dozadu, už teda hovorím, nám Titanic pekne narastá, čo je teda krása, do záberu už je problém sa s ním vmestiť. No a neostáva nič iné, teda len si počkať na ďalšie čísla. Ja vám teda ešte raz ďakujem. Tí teda, ktorých by to zaujalo, alebo ktorí ste fanúšikmi týchto skladačiek, si teda dovolujem ešte raz pozvať na novú sériu, a to je teda Knight Rider. No a s vami ostatnými sa teším a uvidíme sa zase pri ďalšom videu. Ešte raz ďakujem za každý komentár, za každý like, veľmi si to vážim a veľmi mi to pomáha pri ďalšej práci, takže ďakujem veľmi pekne. No a teda pri ďalšom videu sa majte pekne a vidíme sa. Ahojte.